Kvetinárstvo od raného detstva, bola to moja vášeň, hobby. Snažíme sa, aby každá kytica bola iná, tvorený s vášňou z hĺbky srdca, zriedkavo plánujeme. A vtedy vznikajú najkrajšie kytice. Podarilo sa nám vytvoriť super tím, som naozaj veľmi spokojná. Dúfam, že dievčatá sú tiež spokojné a budú sa rozvíjať spolu. So mnou, spolu s našou kvetinárňou. Tvrdila som po 5 rokoch, že buď zatvoríme kvetináreň, alebo ideme dopredu a rozvíjame sa. Vybrali sme tú druhú možnosť. Minulý rok sme postavili prvý kvetomat od firmy Eldrud. Bol to jeden z najväčších kvetomatov v Poľsku, aké vznikli. Teraz máme v súčasnosti teda 7 týchto kvetomatov a naozaj s tým spájame budúcnosť. Je to inovatívne, je to pohodlné, predovšetkým pre našich zákazníkov, ktorí nie sú zaťažení, myslia, že nestihnú do kvetinárne, že nevedia, či budú vhodné kvety. Prosto prídu k kvetomatu, vložia kartu alebo zaplatia cez Blik, bez ohľadu na to, akú hodinu. 24 hodiny, 7 dní v týždni. Takže je to veľmi pohodlné a máme vždy 11 plných komôr. Sú to nielen kytice, ale aj darčekové sady, pamiatky pre deti. No a sľubujeme vám, že budeme rozširovať naše obzory. A určite vás prekvapí, pokiaľ ide o sortiment v našich kvetomatoch.